AnnoDominiNation.com. Yeah. Criação. Aí. Passando aí, né? No lado vá. Yeah. Iba się kocą, sprawa za matmą, cestą neznámą, myślenka nad nią, láskou prekliatą, wojną prehratą, oturyšu snou, salva úderą, ranný jak z diela, do hlavy tela, keď padáš na kolena, nadýchnúť sa nedá, horko jak v tanku, cvaknutú sanku, prasknutú hanku, upadáš k spánku, ako zlom sne, sa ocitáš v mle, kde všetko zle, pominie hneď, povestný tunel, no vrátiš sa späť, kým srdce bije, stále si v hre, vyhrať sa nedá, nikde i hneď. To by bol veľmi krátky príbeh, v ňom happy end, nepravdivo znie, oheň vyhasol, no pahreba tlie. Pahreba tlie, oheň vyhasol, pahreba tlie. Pahreba tlie. Tlie, oheň vyhasol, pahreba tlie. Tlie, pahreba tlie. Yeah. 2020. Kriá sám. 821. Hra. Stále sám sebou. Yeah. Bolo príliš veľa zloby v poslednej dobe. Thank you.